Čaute, dneska si zahráme takú hru na Roblox, ale to bude taká, že si môžeme prijať hocičo, to napíšeme do chatu a nám sa to ako vyuští. Skúsim napísať dog. A mám tu psa a môžem na ňu jazdiť. Dobre. Skúsme napísať car. Ja mám auto a môžem aj jazdiť v ňom. Dobre, skúsme teraz napísať house. Dobre, máme dom. A taký malý. Skúsme napísať Squidguard. On je tu normálne. A má je MP5. Dobre. Skúsme napísať Moon. Ono je noc za to, že som napísal mesiac. Dobre. Koruna. Ja ju nechcem. Tu si napísal oblak. Skúsme tam skočiť. Môžeme po ňom skákať. To bude také običko, nie? Dobre. Skúsme napísať Robux.